Takže priatelia, avizoval som aj, budem dneska v priebehu celého dňa. Stále je povinnosť nosiť rúško, takže poprosím, vy čo ste tak zvyknutí, príslušník a podobne, poprosím, aby sme toto akceptovali, aby sme sa toto... Nie je to prakticky buzerácia z našej strany, ale je to vládne nariadenie, takže poprosím ozaj skutočne, riešme to tak, jak sa patrí. Ďakujem pekne. No a my poďme riešiť.